Pelas, ideme pozrieť City Market a treba trošku mať experience tohto mesta aj skrz tento market, lebo je to fakt najväčší kultúrny šok, ktorý sa tu dá zažiť. Tu je rušno. Nemený street food. Ale toto je pekná budovka, ktorá netuším, čo môže byť, ale tu hej pri nej je City Market. Jo, strási svoje veci, drsí, lebo minule sa mi tu jeden týpek špáral v kapsičkách a hľadal telefón alebo peňaženku. A to je asi mešita, človeče, nejaká. Hej, no a už sa nám to tu tak stržnieva. Ale to ešte furt tam nejsme. A táto reštika vyzerá tiež zajímavo. Evidentne toto bude nejaká moslimská štvrť asi. Mašina na cukrovú trstinu. Čo sú tieto placky? Kakos. Ochutnáme? Jež to ale, ty vole. Čo to je zač? Aha, to je plnené ešte dokonca. Vole, tie muchy na tom. Tu sa robí na ulici zubná protéza, čoveče. Stop. Ty vole, to čo je? Toto som ešte nevidel, takúto vec. Kámo, tu reálne si dáš spraviť zuby? Ty vole, tie fotky. To je sranda. OK. Toto je dosť hektická križovatka. Teraz počkaj, kam? Predal to tu skoč. Po tuto. Krávička sa tam v strede čiluje. No! No, get ready. No, už sme tu. Ale jablčka tu rozvoniavajú, veľmi pekne. Barziak, musí sa prebíjať. Fuj, teraz som začal jak v zoologickej hovna. No, tuto poď doprava. Tuto poď doprava. Tuto cítiš? Trošku. Kámo. Není tá ona listová droga, čo si hovorí? Hej, Betel. Choď kľudne rovno. Ty, ale škoda, že pršalo, lebo na nich tu tak cítite vône. Ty, ale minule to bolo už extrémne, ako výrazné. Až sa to trhlo a si musela z toho kašľať. Ja, manga. Sa tu musíte prebíjať. Lebo tu je málo miesta, ale dneska tu je akože oveľa menej ľudí, než čo sme tu boli naposledy s Jurešom. Kokos červené dragony, jak one z Bali, z Indonézie. Sranda, som dlho nevidel. No a tu cítiť nejakú hňačku. Kam akože 3-4 veci ja ani nepoznám, že čo sa tu vlastne predáva. Tyjo, čo je? Kámo, toto je aký záber? Ty vole, toto je strop. Tuto drsne vyzerá, ty kokos, neviem, či som nestúpil do hovna. Fuj, no to sú určite hovna, do puče. Ježiš, čo je drsné, že tu reálne bývajú ľudia, ty kokos. Táto krajina je neskutočne kontrastná. Ty vole, ale tá voňa? Čo si blázen? Tak toto áno, toto tu už voní. A jaké pekné kvetinky, aké venci z toho robia, wow. Wow, to je veľmi pekné. Ty však tu nikto není. No, je to príjemné. Kokos. Wow, ty to... Krásne. Ty kokos, však to je koľko roboty tu musí byť. Ale tu každý robí to isté. Ale ty vole, to je precízna robota. Wow. Nice. Koľko sa tam dáva takto po jednom, wow. To zabere teda asi dosť času. No teraz to tam vo vnútri vyzeralo celkom prázdno, ale je to asi aj kvôli tomu počasiu, že prší a je tu menej ľudí, no. Čo je vyhovujúce, lebo naposledy sa tam nedalo hýbať a bolo tam strašne teplo. Čo tu kravička schovaná za bagrom?
Zlatí sú. Toto je cool miesto, fakt. Treba zažiť. Škoda, že teraz tie vône neboli až tak výrazné kvôli počasiu, ale nevadí. V strede cesty iba taxi stojí, nepohne sa. Všetci musia obchádzať. Přátelé, tým, že sa tu moc nedá chodiť po ulici a prechádzať sa v vode, tak ľudia tu častokrát využívajú prechádzky na strechách. Tuto týpek, náš sused, tam aj každý deň beháva kolečka, taký postarší pán. My sme tu tiež vyšli na prechádzku a tu na vychádzke ďalší párik. Takto sme tu my teraz krúžili čo 15 minút. Ale máme tu celkom pekný výhľadík. A tu celé mesto na dlani. Tu je náš krásny satelitík, ako jediný na streche. A tuto nám robili strechu. Ako jediným, lebo nám teklo do baráku. Tuto oproti stavajú ďalší pekný komplex bytov. A čeknite toto, že to mesto je plné zelene. Smrte stromov. Halúzi na tým, že čo je toto za place, lebo nevybavujem si, že by tu bol nejaký park vedľa nás, ale tých stromov na ulici je tu fakt veľa. Čo to tu je? Kokos, no, toto je pekná. Čo veče? Fakt pred vchodom hneď. Čo teraz tie auta? Jaká rodinka toto asi? už to tam zablokovali. Ježiš, toto je top. Neuveriteľne na tejto krajine. To musia obchádzať kravy, ty vole. Nič neuhnú. Ty vole, tu, kde kamoš býva, tak tu reálne sa niekto dneska ráno vysral. To je neuveriteľné. To buče. Jeho boha. Joj, tento týpek má fantastické liči. Veľmi, veľmi chutné. Zlatý, ty kokos. Bereme. Úplne mesité, šťavnaté. Joj. TFG kafe. Premiesili sme sa do jednej korejskej cukrárni, alebo respektíve majú tu také korejské kejky, ktoré sú strašne funny, jak sa hýbu. A je to tu. Ježišmaria. Toto je hodne roztovilé. Ako to je, aké roztovilé. Čo je to? No poď hami. Čo to je? To je nejaký med alebo karamel? To je nejaké podrvené, tie kávové. Ježiš, jak sa to volá? Lotus. No čo chce zničiť? Uško? Ty, koľko sú takto agresívne? Áno. Ty takto agresívne si? Ale hen na to. Ty si takýto barbar? No dobre, ty kokos. Ale je to výborné. Ježiš, mňam. Hej? Čo je, ale to je akože dosť síte. Že toto pre jedného si môžeme nájsť. Výborné to je. Naloží na to je. Keď to som človek ísť, musí si to objednať. To je pravda, dobre, že hovoríš, lebo my máme šťastie, že to teraz máme. Inak to sa musí objednať deň dopredu. Čo je to celkom zvláštne, lebo je to úplne lákadlo tohto podniku. To vidieť, jak to tancuje. Je to vynikajúce. Totál. No tak výsledná suma bola cca 11 eur. Bola to panna cotta, ten zákusok. Výborná. Celkom dosť, akože. V podstate je takej sa ceny ako u nás. Jo. A ešte máme v pláne ísť teraz do jedného podniku, ktorý sa volá Brezel House. A je to nemecký podnik, reštika, kaviareň, kde máte normálne pečivo, praclíky, naložené šišky. Chceme to tam ísť trošku hecnúť. Takže je problém nájsť taxík. No. Fú, decka, toto bola jízda teda. A ja som zaspali v aute, ty kokos, tu než nájdeme taxík, to trvá proste 40 minút, a potom ideme 45 minút autom. A sme z toho úplne unavení, ale došli sme do podniku, ktorý vyzerá zatvorený, ešte sú tu blízka a Brezel House, nejaké nemecké bistro. No poďme na to, lebo páči, lebo povedz mi, že si otvorený, ty kokos. Kámo. Čo to jest? Nehovor mi toto. Holy fucking shit.
Nerob mi toto, že to je zatvorené. Toto snad ne. Začína bohužiaľ. Kokos, tak to sme teda nahraní. Tak ono to je zatvorené, bolo to otvorené iba koľko? 2,5 hodiny? Celorici. O 4 to už celý vypredávať. A teraz ešte začalo úplne pršať a sme hladní. A čo teraz? Nie, čo ideme robiť? Neon Market. Ideme domov? Domov. Domov? Domov. Že tu máme náš taxík. Či taxík tu je? Čo Koľko sa začalo pršať, no dobre. No tak dobre, no tak končíme tento deň. Škoda toho. Vidíme sa next day.